duchu zmeny, aj v jazyku budem po slovensky rozprávať. Na češtinu si veľmi netrúfam, aj keď čítame knihy, aj keď počúvame, aj keď rozumieme, ale asi veľmi rozprávať nie je už také ľahké. Asi veľmi by som tej češtine dal, asi by to veľmi nedopadlo, bolo by asi viac srandy a smiechu ako úžitku niekedy. Takže trochu slovenčiny, keď možno, že nebude to niekedy, máme tie rôzne slovíčka, ale asi sa to dá ako tak ešte. Máme taký zvláštny týždeň, tento týždeň je taký zvláštny, čo sa týka aj Márie. Dnes máme tú památku mena Máriinoho, v nedeľu to bolo narodenie Panny Márie, v sobotu uvidíme Máriu, ktorá stojí pod krížom, a v nedeľu, keby nebola nedeľa, tak je 15. A je bolestnej Panny Márie, u nás na Slovensku dokonca slávnosť, svátek veľký, 7 bolestnej Panny Márie. Takže máme taký zvláštny týždeň, keď tá Panna Mária nejak tak veľmi vstupuje, do tých našich životoch, aj keď nie veľkými nejakými oslavami, aj keď u nás v Šaštine bude veľká slávnosť aj tento týždeň, aj túto nedeľu, ale Mária, ktorá tak vždy je nejak prítomná, vnímame to tak nejak zaujímavé, že v takej tichosti, ale Mária je vždy prítomná v tom živote, aj v tom našom živote, v živote Ježiša, aj v tom našom živote. Chceme pozerať na Máriu to dnešné ráno, ten dnešný deň, ako na tú ženu, ktorá sa modlí, ženu modlitby, lebo ešte pred tým všetkým, než my ju titulujeme všetkými tými titulmi, než pred tým všetkým, než prichádza anjel a hovorí, že je milostiplná, že je požehnaná, že tie veľké diela, keď začne anjel rozprávať o tých veľkých dielach, čo Boh pripravil aj pre ňu v jej živote, pred tým všetkým je ona tá, ktorá je ženou modlitby, ktorá sa modlí. A možno, že si ju tak môžeme nejak predstaviť trošku aj ako mladú ženu, dievča, ktoré niekde v tom kútiku toho ich domčeka, toho ich domu, niekde tam sa modlí, v tej tichosti, v tej skrytosti, kde sa modlí. Dokonca potom aj tie všetky niekedy aj obrazy tak ukazujú Máriu, že prichádza anjel pri tom zvestovaní, prichádza anjel práve aj v tej chvíli, keď sa modlí. Vidíme ju tam buď na kolenách, dokonca niekedy aj s tým kľakátkom, už je to také trochu iné, ale vidíme, akoby aj tá tradícia trochu hovorila, že keď sa modlí, keď je v tej skrytosti, keď je v tej svojej izbičke, tam prichádza anjel do tej jej samoty. Keď pozeráme na Máriu, vidíme a môžeme hovoriť o žene modlitby, lebo naozaj ten jej život je a pulzuje tá modlitba aj v jej živote. A určite aj potom iné sú tam skutočnosti, ktorými žije. V tom dialógu, v tom vzťahu s Bohom je, aj keď si povieme niekde v skrytosti, niekde na okraji, možno, že niekde, kde by ani ten Nazaret nemá to meno toho mesta, až potom jej bolo dané, tak niekde tam je tá mladá žena. Máriu ale vidíme v tých dôležitých momentoch spásy, záchrany, dejín spásy. Tak ako som hovoril, vidíme ju pri zvestovaní. A tu môžeme hovoriť aj o žene viery. My to tak niekedy berieme aj tie udalosti, keď čítame to písmo, keď čítame o tých udalostiach aj okolo toho narodenia Ježiša Krista, tak to nejak berieme. Áno, je to také milé, je to také pekné. Ale vo chvíli zvestovania prichádza anjel s divnými slovami. Hovorí o Bohu, hovorí o Otcovi, hovorí o Synovi, hovorí o Duchu Svetom. Mária je tá, ktorá pozná Boha, ale ona pozná iba jedného Boha, Boha Izraela. Ona nič nevie o Najsvätejšej Trojice. Hovorí, že počne a porodí syna z Ducha Svätého. Ona pozná aj ten Mojžišov zákon, ktorý hovorí o tom, že žena, ktorá počne mimo manželstva, má byť ukameňovaná. Ona teraz neprichádza s tým, že povie, počkaj, anjel, počkaj do zajtra, ja sa musím poradiť a zajtra ti odpoviem. Nejak tak vnímame aj v tých situáciách aj toho Máriineho života, nielen pri tom potom zvestovaní, že sú to naozaj chvíle
také zvláštne chvíle. A to je naozaj taká chvíľa tej viery. A tá viera, ktorá vychádza aj z Márinho života, vychádza práve z tej modlitby. Lebo na modlitbe a v modlitbe rastie tá naša viera. Budujeme tú svoju vieru. V takej tej vernosti, v takej tej niekedy neodbytnosti, niekedy možno takej monotónnosti, ale takej každodennosti tej našej modlitby rastie aj tá naša viera. Ježiš potom nakoniec povie v tých svojich podobenstvách, hovorí o takej vlastnosti práve aj tej modlitby, ktorá má byť verná, ktorá má byť taká aj opakovať sa, naozaj každodenná modlitba. Hovorí aj o tom v tých podobenstvách, keď hovorí o žene, o vdove, ktorá prichádza za nespravodlivým sudcom a buší na tie dvere, aby ju ochránil pred tými, ktorí ju prenasledujú. A on, aj keď je nespravodlivý, píše písmo, aj tak stane, aj tak ju ochráni. Vidíme matku, pohanskú ženu, ktorá prichádza za Ježišom a prosí a nedá sa odbiť, aj keď je Ježiš tvrdý k nej, aj keď ju prirovná k jej deti, prirovná k šteniatám, ale ona sa nedá odbiť a hovorí jednoducho, ale aj tak, tvoja viera zachránila, tvoja viera ťa zachránila, tvoja viera zachránila teba a potom aj tvoju dcéru. Jej nakoniec povie. A tak vnímame naozaj, Ježiš povie, že tá naša modlitba má byť modlitbou, ktorá je aj verná, aj vytrvalá, tá každodenná modlitba. Aj keď niekedy si povieme až taká všedná, taká opakovateľná sa. Vidíme ale Máriu, ktorá je ženou modlitby. A na modlitbe rastie aj jej viera, aj tá naša viera. Viera, ktorá ona nakoniec povie Mária, aj keď nevie, čo sa má všetko stať, ale v tej viere povie to áno, aj keď nerozumie tomu všetkému, čo sa má stať v tom našom živote, aj keď tie Božie plány, Božie zámery presahujú tie naše zámery, ale v tej dôvere, v tej nádeji vyslovujeme, aj keď tomu nerozumieme. Vyslovujeme Bohu to áno, aj to naše amen, aj to naše áno. Viera, ktorá rastie práve cez modlitbu, cez tie naše modlitby, cez tie osobné modlitby. Vnímame Máriu ako ženu slova, toho Božieho slova, toho písma. Mária poznala písma, veľmi dobre ho poznala. Nebolo tak, že sa to nejak, aj keď to niekedy tak prezentujeme, že ľudia nevedeli čítať, počítať, neviem čo. Ako tak vedeli, ako tak sa učili. A židovstvo, Izrael bol tým hlavným a doteraz je tým hlavným, že museli vedieť čítať a počítať, dve základné veci jednoducho. Nemuseli vedieť písať, ale čítať a počítať. Mária poznala písmo a veľmi dobre ho poznala. Keď prichádza za Alžbetou, Alžbeta je druhou ženou, ktorá veľmi dobre pozná písmo. Požehnaná si medzi ženami, blahoslavená si medzi ženami. Blahoslavená som nakoniec povie, lebo Boh vyslyšal tú moju túžbu. Keď aj Alžbeta, aj Mária poznajú tú Bibliu. Mária potom cez ten magnifikát, sú to slova Biblie, sú to citáty z Biblie, ktoré Mária opakuje, ktoré Mária hovorí, ktorými sa vyjadruje potom v tom velebí moja duša Pána. To sú citáty z Biblie. Alžbeta, keď prichádza Mária, tak povie, požehnaná si medzi ženami, lebo Boh vyslyšal aj moju prosbu. Citáty opäť z Biblie, keď hovoria o sudkyni Judit, potom Debore a iných, keď Izrael je v nebezpečenstve. A hovoria potom o tých ženách, tých veľkých ženách Izraela, toho dávneho starovekého Izraela, že si požehnaná, budú ťa chváliť a oslovovať všetky národy. A po všetky pokolenia bude známa za ten tvoj čin, čo si, lebo si uchránila Izrael, keď hovoria o tých sudkyniach toho starého Izraela. Oni poznajú Bibliu, žijú tým slovom. Potom čítame, že Mária zachovávala všetky slova vo svojom srdci a premýšľala o nich. Aj to je takým ďalším našim krokom toho nášho života. Biblia, písmo. Máme ho doma určite. Je rôzne preklady, lepšie alebo jaké, ale aj to berme to slovo do ruky. To je ďalší ten krok toho nášho života. Mária je tou ženou slova. Aj my berme to písmo, aj my ho čítajme. Aj my ho zachovávame. Niekedy nás osloví nejaké to slovo, nejaká tá veta,
Niekedy nás osloví, niekedy si to zapamätáme a je to. Vieme potom aj žalmy hovoria, že to slovo je svetlo pre moje nohy, je takou pochodňou pre tie moje nohy, tým lúčom pre tie moje nohy, pre ten môj chodník. Budeš mi žiariť, budeš mi svetlom aj po tých temných dolinách. To tvoje slovo. A tak chceme brať aj to písmo, čítať ho, rozmýšľať nad ním. Vidíme Máriu v Káne Galilejskej. Je zaujímavé, že Mária akoby tak príde, odíde, zjaví sa akoby v tých chvíľach, takých zaujímavých chvíľach. Mária, vidíme, že nie je prítomná celý čas v tom Ježišovom živote. Iba je ticho niekde v nejakej skrytosti a príde iba moment, keď vyjde von a ukáže sa. V Káne bola svadba, pozvali tam aj Ježišovu matku. Je tam prítomná matka, je prítomná v Káne Galilejskej. A Mária, ktorá tiež môžeme aj tu trochu hovoriť o takej škole modlitby. Mária nás učí, ako sa máme modliť, ako tie naše prosby a modlitby majú vyzerať. Mária tu nevystupuje s nejakou mocou, s nejakou nadriadenosťou, ale vidíme Máriu, ktorá je prítomná v tom momente pri človeku, keď to potrebuje, v tej núdzi, v tom, keď niečo chýba. Mária je takou matkou. Mária je matkou, tu môžeme aj tak nejak potom o nej hovoriť, matkou, ktorá je pri tých potrebujúcich v tej pravej chvíli. Je prítomná, keď niečo potrebujeme. A ukazuje na to, čo chýba, čo je potrebné. Nemajú vína, prichádza za Ježišom. Nediktuje Ježišovi, že čo má spraviť, ako to má spraviť, ako to má všetko vyzerať. Nenadiktuje mu ten svoj projekt, tie svoje predstavy, ale hovorí, nemajú vína. Ukáže len na to, čo chýba, čo je problém. Len na to ukáže. Aj v tých našich, akoby, tiež je to učiteľko, ako som už povedal, tej modlitby. Ako máme sa modliť. Vnímame potreby, vnímame problémy svojich blízkych, sveta, ľudí okolo seba. Chceme len poukázať na to. Tu je problém, Pane Bože. Nechceme ti diktovať, čo má spraviť, ako to má spraviť. Ale tu je problém a za to sa modlíme, za to prosíme. Vnímame tie svoje potreby, jak som už povedal, svojho okolia. A chceme len poukázať a za to sa modliť. To a to je problém, tu a tu je chyba, tu a tu chceme to uzdravenie, tvoj dotyk, tvoju zmenu, tvoje obrátenie, tvojho ducha. Potrebujeme to, Bože, a ukazujeme, nediktujeme a ukazujeme. Aj my sme prítomní v tých chvíľach, jak Mária je prítomná tam, aj to je tiež taká, akoby ten náš postoj. Mária je prítomná tam, kde niečo chýba. Aj my si vnímame, sme vnímaví na to, na svoje tých potreby tých druhých. A ukazujeme, nediktujeme Bohu. A Boh vyslyší, a Boh ukazuje, ako vyslyší. Vyslyší v hojnosti, rozmnoží to víno, perfektné víno a je naozaj toho veľa. Niekoľko hektolitrov toho vína je nakoniec tam. Až veľa toho je, tej hojnosti. Proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte, otvoria vám, hovorí Ježiš. A Boh dáva v hojnosti, až to je taká charakteristika Boha, že On dáva viac, jak my chceme. Nie niekedy často podľa toho našich predstav, ale dáva v hojnosti. Naozaj všetko je v hojnosti. Keď On koná, je v hojnosti. Premenil vodu na víno, je to v hojnosti. Rozmnožil, nasietil zástupy, nazbierali 7-12 košov. Je to v hojnosti. Všetko je taká hojnosť Boha. A také to je takou ďalšou akoby aj školou tej našej modlitby. Mária, ktorá nás učí modliť sa. Mária, ktorá je v tichosti, takej skrytosti prítomná aj pod krížom. Nekričí, neskáče od zúfalstva, ale v nádeji stojí pod krížom. V nádeji, že Boh je ten, ktorý vidí viac, vidí ďalej. Aj keď nerozumie, aj keď to nejde niekedy podľa toho, čo počúva, čo vidí. Ale v nádeji stojí. A Máriu nakoniec vidíme vo večeradle, kde je s apoštolmi, kde je medzi apoštolmi, učeníkmi, medzi mužmi a ženami tých, ktorých si Ježiš vybral. A tam sa s nimi modlí a modlí sa aj za nich. A prichádza duch, zostupuje duch. Vieme, že ak to bolo pri zvestovaní, keď zostúpil duch, tak Mária sa stala matkou. Aj tu, keď zostupuje duch, Mária sa stáva matkou, ale už nie Ježiša, ale matkou cirkvi, matkou každého z nás. Aj tu je taký moment toho
Máriinho materstva. Mária sa modlí za apoštolmi a modlí sa aj za nich, za tých ľudí, ktorých si Ježiš vyvolil. A stáva sa matkou a je tou matkou. Vidíme Máriu, ktorá stojí a je v tom našom živote, ale nemáme ju niekde na nejakom piedestáli, na nejakom tróne, nemáme ju neviem kde. Ona je tu často v skrytosti a v skrytosti vystupuje aj ako matka. Má všetky tie tituly, všetky tie naše zvolania, všetky tú našu úctu, všetky tie naše modlitby, ale vždy je v takom, nie ako nejaká bohyňa, ale ako matka. A ako tá, ktorá ukazuje, je tá, ktorá sprevádza a tá, ktorá ukazuje a hovorí, choďte tou cestou a ukazuje na Ježiša, ukazuje na Krista. Aj tá ikona Matky Ústavičnej pomoci, ešte si ju pamätáte, ikona, na ktorej Mária ukazuje tou pravou rukou na Ježiša. Pozerá na nás a ukazuje na Ježiša. To je cesta, hovorí. On je cesta. Ja vás budem sprevádzať a on je cesta. Ten štýl toho maľovania, či tej ikony sa nazýva hodigitria. Je to tá, ktorá sprevádza a ktorá ukazuje. Je to podľa kostola v Konštantinopole, keď vychádzali tí moreplavci na more, išli do toho kostola, tam sa pomodliť a tam bola práve také zobrazenie Márie, ktorá ukazuje, tá, ktorá sprevádza a ktorá ukazuje na Ježiša. Hovorí, to je cesta. Jej ruky, jej oči, jej telo, jej nohy jednoducho ukazujú na Ježiša. To hovorí a to chce aj nám povedať. Ona je tá, on je ten, ktorého nasledujte. On je ten, ktorý je cestou. A tak pozeráme na Máriu, ktorá je tá, ktorá sa s nami modlí a za nás modlí. Nejak tak vnímame aj v cirkvi, že naozaj je tou našou matkou. Od prvých storočí poznáme tú modlitbu, pod tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Modlitba, ktorá je z 3. storočia. Nejak tak tiež je také vyjadrenie toho nášho ľudského, toho nášho postoja voči Márii. Utiekame sa pod jej ochranu, tie znázornie, tie maľby, tie fresky, kde je Mária s tým plášťom a ľudia, ktorí sa utiekajú pod jej ochranu. Ona je vždy tá, ktorú budú blahoslaviť všetci, na ktorú nezabudnú žiadne pokolenie. Blahoslaviť ju budú všetky pokolenia. Tou najznámejšou modlitbou a tou najznámejšou modlitbou, ktorú máme mariánsku, je určite Zdravá z Mária. Modlitbe, ktorej hovoríme o Márii, že je milostiplná, že je Matkou Božou, že je požehnaná medzi ženami, medzi ľuďmi. Ale v modlitbe, v ktorej prichádzame aj s tou takou jednoduchou, krásnou prosbou. Pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A opäť hovoríme o Márii, že ona je tá, ktorá prosí v tej konkrétnej situácii toho nášho života. Aj teraz, aj v tomto momente. A potom stojí a nech stojí aj pri tom prechode do večnosti, ku jej synovi. Aj v tom momente, ak sa tam stať, a prosíme ju, aby tam stala ako naša matka a sprevádzala nás aj cez ten moment smrti. Tiež trošku môžeme povedať o tej modlitbe, že je takým liekom aj niekedy na tú našu samotu, na tú našu opustenosť, na tie naše myšlienky, lebo hovoríme teraz sa za nás prihovára, teraz stoj pri nás. Nie sme sami. Jak tá modlitba Otče náš, takisto hovorí Otče náš, nie Otče môj, ale Otče náš, každého z nás. Ty si Otec. Aj tu sa tak nejak modlíme. Mária, teraz oroduj za nás, v tej mojej samote, opustenosti, v hriešnosti, v tej mojej chvíľke smrti. A tak vnímame Máriu ako tú, ktorá je žena, ktorá sa modlí, ktorá je ženou modlitby, ktorá je ženou slova, ženou, ktorá je našou matkou. A tak sa chceme nejak z nej určite aj pod jej ochranu, aj pod jej modlenie sa za nás prosíme, modlíme sa, prihovárame sa. Ona počúva, ona vyslyší, ona vníma ako matka. A tak chceme z tej postoji prichádzať aj naďalej k Márii. Ale aj na druhej strane, nielen v modlitbe, nielen v prosbe, ale aj tým našim životom, jak sme počuli aj v dnes evanjeliu. Aj vy buďte tí, ktorí sú milostiví. Nielen Pán Boh je milostivý, nielen tí druhí, Panna Mária, tí druhí, ale aj ja. Aj v tom živote tá modlitba je sprevádzaná, aj tá naša modlitba má byť sprevádzaná aj tým našim životom.
Za niekoho sa modlím, aby Pán Boh stál pri ňom, aj my stojíme pri tom človekovi. Aj my mu buďme blízki. Aj teraz, aj keď je to niekedy ľahšie, niekedy ťažšie, ale buďme pri tom človekovi, vnímajme. Aj tá naša modlitba s tým našim životom nejak musí súvisieť a ísť. Urobte všetko, čo vám povie Mária. Nepovie, že teraz sa všetko samo stane, ale aj človek, aj my musíme niečo spraviť. Určite aj modliť, aj prosiť, ale aj ten život, tie naše ruky, nohy, oči, uši, tak ich chcú byť takej službe v tej našej modlitbe. A tak chceme aj teraz, aj ten dnešný deň, určite sa utiekame pod ochranu našej nebeskej Matky. Aj ten dnešný deň prichádzame vo viere, v nádeji, že ona je Matkou, ktorá nás prevádza, ktorá oroduje, ktorá sa prihovára, ktorá nás ochraňuje.